Lucia Turzová sa výtvarnému umeniu venuje od svojich 5 rokov, kedy ju rodičia zapísali do základnej umeleckej školy. V stredoškolskom štúdiu pokračovala na strednej odbornej škole sklárskej v Lednických Rovniach, kde sa venovala dizajnu skla. Po maturite na škole ešte chvíľu ostala, aby viac privoňala k technike vitráže. Už a potom prišiel jedinečný nápad spojiť maľované zliepané sklíčka s obrazmi a vznikla vitráž v obrazoch. Zatiaľ ešte som teda nikde vo svete nevidela nič podobné. Napadlo ma to pri práci v zahraničí, kde som veľmi túžila potom, aby som prišla naspäť domov a robila niečo doma, niečo, čo by ma bavilo. Za zarobené peniaze nakúpila materiál a pustila sa do svojho prvého diela tohto druhu. Výstava v Župnom dome predstavuje 13 Lucíinych obrazov a na nich aj postupné zdokonaľovanie v technike, ale aj vo využití jej možností. Niektoré obrazy majú v sebe hneď niekoľko stoviek kúskov skla. Na mojej výstave je vidieť vlastne od úplne prvého obrazu, ktorého som začala, až po ten posledný, ako som postupovala, ako som chcela z toho dostať viac a viac a viac. Takže vlastne chcela som vyskúšať aj taký extrém a vybuchať z toho, čo sa najviac dá. Takže 444 sklíčok. Celý tvorivý proces je pomerne náročný. Mladá umelkyňa si musí dopredu veľmi dobre rozmyslieť, ako bude vitráž v obraze vyzerať a podľa toho spraviť návrh. Na tom by však nebolo nič zvláštne, pokiaľ by išlo len o obyčajný obraz na stenu, ktorý obdivujete počas denného svetla. Lenže obraz s príchodom tmy zmení svoju tvár a máme úplne nové dielo. Je totiž podsvietený LED pásmy. Aby vlastne dotváral tie interiéry domácnosti alebo kaviarní v noci, kedy to robia zvyčajne lampy, no a aby to nebol taký obyčajný obraz len na stenu. V prvej fáze realizácie návrhu musí teda vyrezať do sololitu časti, ktoré bude vitrážovať. A tu v plnej miere využije zručnosti, ktoré nadobudla na strednej škole. Sklíčko sa musí obrusiť, oblepiť medenou páskou, alebo vlastne ten cín, ktorý na to ja dávam, ktorým ho spájam, by nedržal bez tej medenej pásky. Mladá umelkyňa rada využíva opálové sklá, pretože sú už vzorované a netreba ich vypaľovať. V prípade, že používa číre sklo, musí ho namaľovať špeciálnymi farbami a následne vypáliť, aby farba držala. So svojím originálnym nápadom vitráže v obrazoch, ktoré sa v noci menia na svietiace expozície, plánuje preraziť aj v umeleckom svete za hranicami Púchova. Plánujem Žilinu momentálne teraz najbližšie. No a samozrejme určite Bratislavu, kde tých akademikov je teda určite veľmi veľa, tak na tú výzvu sa celkom teším. Ak by ste si zážitok z výstavy vitráže v obrazoch od Lucii Turzovej chceli dopriať aj vy, máte možnosť ešte do 12. decembra. V Župnom dome je sprístupnená verejnosti každú stredu po obede a v piatok v dopoludnejších hodinách.